Košice, Košice. V deň zápasu proti Spiskenu FC Katka Pindrochová oslávila svoje 24. narodeniny. Ako sa jej hralo ako 24-ročnej poprvýkrát? Myslím, že to nebolo nejak zvláštne, nič ma nebolelo, takže bolo fajn. Ako by si celkovo mohla zhodnotiť duel proti Spiskenu FC, v ktorom sa na jednej strane potvrdili tie kvality, ktorými disponuje náš tým, ale na druhej strane nováček z času na čas dokázal vystrčiť rožky? Myslím, že to má určite kvalitné hráčky, ktoré dokážu teda vystreliť a budovať. A myslím si, že sme sa držali dosť dobré koncentráciu na konci tých pár minút trocha, nám koncentrácia ušla, to sa musíme vyrobiť, ale myslím, že inak to bolo. Späť k tvojim narodeninám, oslávili sa už v predstihu, alebo budú sa až dodatočne, pretože dosť náročný program nás po tomto zápase ešte čaká v piatok Petržalka, v sobotu Piešťany, takže niekde na diaľnici bude oslava. Musíme ešte nájsť priestor na oslavu.